Dobrý deň, vítame vás v značkovej predajni spoločnosti Asus a ja tu mám za sebou aj Ferdinanda Rezníka. Dobrý deň, prajem. Ktorý je riaditeľ spoločnosti Asus na Slovensko a zistíme, ako vlastne Asus na Slovensku si stojí aktuálne. Takže ahoj. Ahoj, Andrej. Ahoj. Prosím ťa, Ferdo, tak ako sa má vlastne Asus na Slovensku? No, myslím si, že my sme nejakú takúto debatu mali zhruba pred asi tak rokom a pol. A bavili sme sa vtedy o takej aktuálnej situácii, ako si naša značka stojí. Vtedy som už spomínal, že to naše postavenie je veľmi dobré. No a môžem povedať aj dnes, teda, že to postavenie naozaj sme si ešte dokonca upevnili. V dnešnej dobe kľudne si dovolím tvrdiť, že Asus je veľmi, by som povedal, obľúbená značka a nejakých tých študentov koncových spotrebiteľov na Slovensku. A vo všeobecnosti je to najžiadanejšia značka na Slovensku. A sú to predovšetkým notebooky, alebo sú už to, dá sa povedať, tablety? Dá sa povedať, že sú to aj tablety samozrejme, ešte sú to aj nejaké netbooky. Samozrejme, že Asus má aj nejaké tie komponenty a tak ďalej, ale stále vidíme, že viac a viac ten trh sa preklapa k tým mobilným zariadeniam. Dá sa povedať, že takto o rok, ak budeme točiť, tak už budeme hovoriť hlavne o tabletoch? Myslíš, že to je bude to možné, takto? Vyzerá to tak, ten trend zatiaľ týmto smerom ide, by som mal povedať. Z hľadiska ponuky Asus, to, čo nám bolo hlavne ukázané, tak to bola napríklad kvalita zvuku, ako Bang & Olufsen a podobné firmy. Darí sa takéto niečo predávať na Slovensku? Áno, stále sa snažíme aj v tejto sfére, pretože pre nás ako pre výrobcu nie je dôležité iba priniesť nejaký ten počítač alebo notebook na trh, ale samozrejme chceme nejakým spôsobom dávať ten trend. To znamená, že tie rôzne, by som povedal, funkcie a tie featureky, ako sa tomu hovorí, odlišnosti voči iným značkám sú presne aj v tomto, že priniesieme notebook, ktorý napríklad má aj špeciálny zvuk. A Bang & Olufsen zvuk dneska máme nielen v tom jednom notebooku, ako sme mali predtým taký ten veľký, ale máme to dneska v netbookoch, máme to vo všetkých multimediálnych sériách a takisto aj v tých ultrabookoch. Čo je taký najpredávanejší notebook na Slovensku? Aká je to cenová? Samozrejme, najpredávanejšia tá hranica je od 400 do 500 eur, to je dané samozrejme trhom. Ono vždy platí to nejaké to pravidlo 80 na 20, že 80% sa predáva tých základných, takých tých, do tých 600 eur povedzme. A tie drahšie, keď už ten zákazník naozaj vie, čo chce, tak tých sa predáva zhruba okolo 20%. Našim cieľom je samozrejme predávať v tejto sfére trošku viacej, aj keď ten trh je takto rozdelený. Teraz sme v tej značkovej predajni, kde si ľudia môžu vlastne všetko pozrieť, ale myslím si, že ten smer nákupu smeruje skorej do online. Je to tak? Ľudia si vyberajú a kupujú online, alebo ako je to? Áno, je to tak. Tento trend prichádza zo západu. Keď sa pozrieme na nemecký trh, tak ten je doslova prepchatý nejakými onlineovými shopmi. A takisto český trh je pár rokov za nemeckým trhom a pár rokov pred nami. A tam to takisto vyzerá. Dokonca v Čechách je to doslova fenomén, by som povedal. A na Slovensku takisto nastupuje tento trend, že ľudia si radi prídu pozrieť do predajne niečo, čo ako vyzerá, nechajú si poradiť. No a potom si nájdu najlacnejšieho predajcu na internete. Ale stále platí to, že ľudia sa pozerajú aj na predajcu ako na nejaké meno predajcu, povedzme, že aký je to veľký obchod alebo tak nejak. Pretože dosť veľa zákazníkov sa už na internete popálilo. Nemali možnosť riešiť reklamácie tak, ako chceli, alebo tak nejak zákazník, alebo ten dodávateľ im proste nevyhovel, čiže neposkytoval nejakú tú pridanú hodnotu a nejaké tie služby, takže tie veľké internetové obchody stále vyhrávajú rastu. Stále platí to, že tie notebooky sa vozia do Českej republiky? Áno, stále to platí, ale to nie je žiaden problém, ako som vysvetloval už minule, pretože ten servis v Čechách, ten nie je len pre Slovensko, ale ten je pre celú východnú Európu. Prakticky je úplne jedno, keď ten kuriér príde niekomu domov, či to vezie do Bratislavy, alebo to vezie do Čiech. Aj keď je pravda, že máme jedného servisného partnera tu v Bratislave, to znamená, že niektoré notebooky sa už servisujú tu u nás. Koľko to tak typicky trvá ten servisný zásah? Zhruba 95% takýchto servisných zásahov vieme vyriešiť do nejakých 5 dní, v prípade, že máme náhradný diel k dispozícii. Ak sa jedná o špecialitu, tak je to niekedy samozrejme dlhšie. Keď som tu bol na tlačovke, tak to bolo skorej orientované na Asus Platform. Myslím si, že toto je taký trend, ktorý ide do budúcnosti, to znamená kombinácia mobilného telefónu a tabletu do jedného zariadenia. Ako si spomínaš na ten náš rozhovor predtým, tak sme sa bavili o tablete, ku ktorému sa dá pripojiť nejaká klávesnica, ten náš transformer, tak sme sa bavili o tom, že to je náhrada kvázi nejakého notebooku, že netreba nosiť mobil, aj tablet, aj notebook, ale že mám len dve zariadenia. No a tento Padfone, ten vyzerá tak, že by to mohlo byť zariadenie, ktoré nahrádza všetky tri, aj tablet, aj notebook, aj nejaký ten mobil. A dneska vyzerá, že ten trend je naozaj taký, že ľudia proste chcú mať zariadenie, ktoré je neustále pripojené na internet, ktoré im ukazuje všetky aktuálne maily a tak ďalej, môžu z toho volať. Čiže myslím si, že ten trend je správny. Uvidíme, keď sa priniesie ten produkt na trh, zatiaľ sú výborné ohlasy. Ja som bol na tlačovke spoločnosti Asus v Barcelone na MWC a váš prezident teda predstavoval. Musím povedať, že to bolo
asi najlepšie predstavenie, ktoré som v rámci tejto výstavy videl, pretože to bolo tak ako teatrálne pekne zahraté, ako to pán prezident zvykne robiť. A jednak bol to skutočne revolučný produkt, takže ja sa k tomuto tiež pripájam a som bol veľmi rád, že tak veľmi rýchlo sa na Slovensku, aj keď teda taký skôr demonstračný kus, ale predsa len objavil. Myslím si, že príde v rámci niektorého z operátorov? Samozrejme, že operátori majú nejaké tie pravidlá a tak ďalej, je nutné ten produkt listovať na centrále, ale darí sa to. To znamená, že očakávame, že naozaj tie operátori budú mať nejaký takýto produkt, aspoň jeden z operátorov určite, bude ho mať v ponuke, ale príde to asi až niekedy ku koncu roku, pretože máme ten problém samozrejme, že Slovensko a Česko nie sú najväčšie trhy a prioritu majú oveľa väčšie trhy v Európe. Druhý produkt, ktorý mňa z ponuky Asus tak zaujal, že by som taký produkt by som chcel mať, tak by sa dalo povedať, tak to je ZenBook. Vyzerá naozaj krásne, tenký, ultra tenký a dobre to vyzerá s tou filozofiou Zen okolo toho, ako sa darí tomuto produktu. No v podstate môžeme povedať, že čo sa týka tej kategórie ultrabookov a nejakej tej ponuky aj od iných výrobcov, tak skutočne môžeme povedať, že ten ZenBook je asi najpredávanejší. Predáva sa ho asi tak zo všetkých ultrabookov okolo 80%. A až to teraz môžem povedať, že všetky ZenBooky, ktoré prišli, tak sa predali bez problémov, bez toho, že by sme museli vôbec riešiť, že to máme na sklade. Samozrejme, že potom prišli aj nejaké inšie verzie a teraz prichádza novšia verzia a tak ďalej, čiže tie staršie pôjdu trošku s tou cenou dole. Samozrejme, prinesieme nové produkty. Ultrabooky budú aj pre podnikového používateľa. Inými slovami sa pýtam, bude ultrabook v ponuke Asusu, ktorý bude mať pripojenie na dokovaciu stanicu? Áno, to je pravda, že tieto ultrabooky sú momentálne tak skôr akože určené pre nejakého domáceho spotrebiteľa. A zase je druhá strana, alebo na druhej strane je pravdou aj to, že si to kupujú väčšinou manažéri a biznismeni, ktorí fakt veľa cestujú. Áno. A presne preto to pripravujeme novú verziu, ktorá príde niekedy zhruba okolo jesene na trh. Môžem povedať teraz, že to bude model, ktorý sa bude volať UX32. A táto verzia bude, okrem toho teda, že bude položená, alebo teda bude založená na bežnom harddisku s nejakou tou časťou SSD pre nejaký ten rýchly nábeh, tak okrem toho samozrejme bude aj dokovateľná a voči tejto normálnej verzii toho ultrabooku, ktorý teraz máme na trhu, áno, toto je UX31, tak ten rozdiel hlavný bude v tom, že tá hrúbka toho ultrabooku bude rovnaká po celej šírke toho notebooku, to znamená, že taká istá hrúbka, ako je tu na konci, bude aj tuto na začiatku. Čiže ten ultrabook nebude taký, by som povedal, zabrúsený do ostra, ale bude taký hrubší. Samozrejme, že tie hrany budú zaoblené trošku. A tuto samozrejme bude nejaký ten dokovací port. Práve sme dostali úplne nový typ notebooku. Čo to je? Je to multimediálny notebook, takzvaná N-séria. Je to už šiesta séria, alebo šiesta verzia tohoto N-notebooku. Tento notebook sa volá N56. A okrem toho teda, že je celohliníkový, alebo teda tie najdôležitejšie časti, ako je napríklad kryt LCD panelu, alebo tam to okolie klávesnice sú z hliníku. Má samozrejme aj posvietené toto logo. Tým, že si ho tu zavrel, tak si ho teraz vypol. Asi. A samozrejme, že má aj posvietenú klávesnicu. Ako inak by to bolo Bang & Olufsen reproduktory s oveľa väčšou komorou, ako bolo v staršej verzii N55. Vyzerá dobre, hlavne tieto časti, podľa mňa, ktoré sú asi reproduktory. To je dobré riešenie, že to je také okulá hodiace, to sa mi páči. Rovnako aj tá klávesnica vyzerá, že bude pohodlná pre písanie. No a uvidíme, ako to bude, keď ho budeme mať naozaj v teste. A zatiaľ to podsvietené logo tu samozrejme je, čo si bol býval povedal. No okrem toho, v základnom balení je aj taký maličký subwoofrik, taký vlastne ako keby basový reproduktorček pre tých, ktorí viac pracujú povedzme v kancelárii a ten notebook nosia so sebou, tak si môžu ten zvuk ešte trošku spríjemniť, trošku vylepšiť. A ako sa pripája ten subwoofer? Ten subwoofrik vyzerá takto, ako taký ako pohárik na kávičku a pripája sa tu takého konektora a to je vlastne všetko. A potom to chytí vlastne skutočnú basovú zložku. Áno, samozrejme, ale je nutné ho postaviť na stôl, pretože on využíva to okolie toho stola ako taký nejaký rezonančný obvod. Alebo tak nejak. Takže tebe zatiaľ ďakujem a pozrieme sa ešte s tvojim kolegom bližšie na jednotlivé produkty. Dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja.